poď. Zapoj si to a podbehni. Poď. A presne na značky to polož. Presne na značky. Na lečenie po teraz. Tu poď. Tak. Dobre, driapaj ho. Driapaj ho. Ešte dávaj 5 metrov ešte. Ťahaj, ešte kus. Poď ešte kus. Dobre, púšťaj. A ideš do tunela. Po štvornožky. Dávaj, bariéra, povinná jazda, poďme. Vyrúď jednu nohu a ideš na to. To je ono. A ideš, koleso chyť poriadne. Poď. Łap to cez chrbát. Rovný chrbát, poďme. Dorovna chrbát, to je ono. Tak, a ešte raz. A ideš klepať, poďme. Vydýchaj sa, poriadne ruky vytrias. Poriadne ruky vytrias. Poď, posledná disciplína, tu už nemáš kde ísť. Ber to kladivo a poďme. A durkaj. Dobre, na miesto kladivo. A behaj tu za čiaru, behaj. To je ono.